Toto som ja. Aj toto som ja. Niekto by ma mohol nazvať... Malovanka. Napriek tomu, že sa často nedokážem zastaviť, mám okolo seba večne chaos a neporiadok. A v sebe tiež. Chcela by som, aby mi moja terapeutka dala zoznam vecí, ktoré robím zle a ktoré robím správne. Chcela by som sa naučiť byť viac potichu a chcela by som sa naučiť byť viac nahlas. Chcela by som byť autentická a zároveň by som chcela byť oveľa, oveľa lepšia, než som. Chcela by som malovať obrazy, tetovať, robiť keramiku, natáčať videá, fotiť, stať sa joginkou, chodiť na všetky protesty a vernisáže, kurzy a terapie. A zároveň by som chcela byť schopná sa oddať jednej jedinej veci a na ňu sa zamerať. Chcela by som brať veci s ľahkosťou, ale hlavne chcela by som mať všetko pod kontrolou. A každý deň ísť na maximum. Celý život sa pozerám na to, ako sa mi darí zdolávať milníky a ciele, ktoré si dávam, ktoré by ma mohli naplňať láskou alebo zadozučinením. A napriek tomu som sa niekde na ceste prestala tešiť. Niekde v procese sa z každodenného života stal boj o prežitie a ja sa cítim vždy na konci dňa ako porazená. I napriek tomu, že sa cítim krásna, mám rada svoju tvár, príjmam mnohé veci na svojom tele tak, ako sú a nechce sa mi tráviť čas ani míňať peniaze ich upravovaním, sa moje myšlienky často točia v nezmyselných kruhoch. Myšlienky sú mocný čarodej, preletia okolo v mojej hlave tak rýchlo, že ich nestihnem zaznamenať ako nepravdu, ktorá sa nezhoduje s mojim vnímaním. Ako niečo, čo mi nepatrí. Napríklad sa stále vnútorne pochválim, ak počas ovulácií jem menej a hovorím si počas menštruácií, či je naozaj nutné si dať ešte jednu porciu jedla a ďalší dezert. Stále zabúdam, že musím jesť viac a že moje telo je tu preto, aby ma nosilo po tomto svete a nie preto, aby vyhovovalo konvenčným a naozaj nereálnym štandardom. Moje 2 mesiace v tomto roku boli diametrálne odlišné. Keďže za svoje akné obvinujem svoj životný štýl, som sa rozhodla prestať jesť cukor úplne. Po vypočutí si podcastu, kde bola zmienená závislosť na cukre, ktorú si myslím, že mám viac než hoci kto, koho poznám, som si zobrala ich radu k srdcu. Ak máš závislosť na cukre, iba sa musíš prekonať ho nejesť niekoľko dní a chute ťa prejdú. Myslím si, že som prvýkrát v živote bola schopná niečo také dodržať, pretože som bola odhodlaná zmeniť svoju pleť. A čuduj sa svete, bola to pravda. Čo však ešte bola pravda, o ktorej ma nikto nevaroval, je, že som si niekoľkokrát chcela niečo dopriať pre potešenie. A nešlo to. Nedokázala som to, začínala som mnohé druhy jedál vidieť ako zlé. Neustále som plánovala nákupy, varenie, chladnička vždy musela byť plná zeleniny a ovocia, pretože som toho potrebovala jesť veľmi veľa a často som si musela nákup objednať, pretože sa to nedalo stíhať. Bola som hrozne pyšná na svoju kontrolu a plnú poličku nedotknutých sladkostí. Znie toto ako sloboda? Na to som príliš dlho bojovala s poruchami príjmu potravy, aby som si privodila novú. Začínala som cítiť, ako balansujem na hrane, ktorá mi neprinášala mier. Po mesiaci som samozrejme zjedla všetko, čoho som sa za tú dobu nedotkla. Naraz. A mala pocit úplnej hanby a nulovej kontroly nad svojim životom. Pretože presne takto vyzerá, keď chcem mať všetko perfektné. Keď sa zabudnem uvoľniť, chcem si dobré a pritom si ubližujem, prichádzam o kreativitu, veci, ktoré som milovala, sa stanú povinnosťou vždy, keď sa budem báť, že niečo pokazím. Chcela by som viac veriť svojmu telu, pomáhať mu a naučiť sa ho počúvať. Odkedy som sa vyliečila z bulimy, som ušla obrovskú cestu a napriek tomu som ešte stále v jedle nedosiahla úplnú slobodu. Hrozne by som chcela slobodu, takú tú naozajstnú. Takú tú, že upsi, normálne som ti zabudla, že mám v mrazničke zmrzlinu.
Vždy som závidela ľuďom, ktorí úplne intuitívne odložili jedlo, keď už boli síty alebo nemali chuť. Čo ty myslíš, že nedokážeš zjesť celú čokoládu alebo zmrzlinu Ben & Jerry's? A tak som to nechala ísť. Všetko. Opäť. Pretože život sa pohybuje v kruhoch a ja sa často, teda vždy, zabudám zastaviť a spraviť si taký malý myšlienkový inventár. Vyhodiť nepotrebné, doskladniť chýbajúce a ponechať vyhovujúce. Pretože dieta by nemala byť o tom, čo uberáme z našej stravy, ale naopak, čo pridávame. Začala som si variť viac druhov jedál, skúšala nové potraviny, konečne vyskúšala aspoň niekoľko zo svojich 168 uložených receptov na Instagrame. Prechádzala som regály obchodov a pýtala som sa samej seba, čo naozaj chcem. A prečo, ak niečo chcem, si to nekúpim. Vďaka tomu som zistila, že moje extra bio arašidové maslo nemá až tak veľké nutričné výhody než hociaké iné, že pistácia vykrásant chcem častejšie, než som si myslela. Bez váhania som prikývla na pizzu na obed, po dlhej dobe som si opäť kúpila obrovskú Magnum zmrzlinu, našla som tempeh, ktorý mi chutil, blážene si dokola vychutnávala chleba s maslom, mala spontánne randička vo fast foodoch, jedla pastu na milión spôsobov, zdieľala jedlo s mojimi milovanými, s radosťou som prijala sladké pozornosti od klientov a ak som mala chuť, spravila som si jedlá, na ktoré sa pozeráme ako na raňajkové, aj na obed alebo na večeru. Všetko som obohatila o riadnu porciu masla alebo olivového oleja. Niekedy som jedla pre energiu a výživu, inokedy pre potešenie alebo zvedavosť. A občas preto, že som nechcela, aby sa niečo v chladničke pokazilo. Taktiež som sa snažila si nájsť opäť vzťah ku cvičeniu. Jogu cvičím, pretože mám zdravotné problémy a ukazuje sa ako jediné riešenie, ale zrazu som sa k tomu ako si nevedela dokopať. Začínala som sa cítiť ako babička, ktorá sa len naťahuje a žiaden iný druh pohybu jej nerobí radosť. Chcela by som vedieť všetky tie krásne stojky, ktoré už trénujem takmer 2 roky a odhliadnúc od toho, že nemám žiadnu silu, sa i stále hrozne bojím. Zdvíhanie váh a stroje v gyme sú mi na mile vzdialené a zmenu vzhľadu nevidím ako dôvod sa k nejakému pohybu nútiť, skôr ako čerešničku na torte. Teda neviem, koho torta to je, ale ja som si musela priznať, že v mojej rodine budeme mať skôr zlaté tehličky, než tie na bruchu. Môj zadok bude navždy pidí a moje lítka budú mať veľkosť mojich stehnien. A to je v poriadku. Okrem jogy a prechádzok som nenašla roky nič, čo by ma ako druh pohybu a športu zaujalo. Nie, že by som nejaké úporne hľadala. Tak som sa pridala na pilates vlnu, na ktorej ostatné girlies už surfujú 3 roky a našla tak nový dôvod vrátiť sa na jogamatku a skúšať nové veci. Veľmi ma to prekvapilo, pretože tento pomalý a kľudný druh pohybu ma zároveň úplne vyšťavuje a na druhý deň cítim, že som používala svaly, o ktorých som ani nevedela, že ich mám. Na moje veľké prekvapenie sa mi podarilo zdvihnúť nohy zo zeme, keď som trénovala stojku, takže sa moja motivácia aspoň v nejakej miere opäť vrátila. Možno, že sa mi tú stojku nepodarí naozaj nikdy urobiť, ale to neznamená, že sa nebudem tešiť z každého milimetru, o ktorý sa mi k tomu podarí priblížiť. Je to pre mňa tak neuveriteľná predstava, ako že by som dokázala urobiť jeden poriadny klik. Alebo čaturangu. Stále neverím, že to niekto dokáže. Je mi jedno, aké mini sú moje fitness ciele, ale sú to ciele, vďaka ktorým sa už niekoľko rokov konzistentne vraciam na jogamatku. A to je obrovský rozdiel v porovnaní s mojimi snami mať ploché brucho, ktoré vždy skončili po 2 týždňoch. A i keď by som chcela mať všetky tie krásne fitness oblečka, permanentky do štúdií, fitness trénera, krásne doplnky, moje prepotené, flakaté a s ničím neladiace outfity sú viac než dostačujúce. Hlavne, že si nájdem čas na seba a svoje zdravie.
Ešte sa vám teda musím priznať, že si väčšinou nedávam novoročné predsavzatia, avšak teraz som si zaumienila skúsiť vyriešiť to svoje nešťastné akné. Na akné trpí veľa ľudí, avšak ja sa často pozerám okolo seba a vidím iba porcelánové tváričky bez pórov. A teraz nerozprávam o sociálnych sieťach. Mám často medzi svojimi kamošmi a kamoškami pocit, že musím byť snad jediná. Moje akné sa síce lepší. Vždy, keď sa pozriem na predchádzajúci rok, vidím tam nejakú zmenu, ale nemám nikoho vo svojom okolí, kto by to tiež riešil. Tak som sa napriek svojim predchádzajúcim zlým skúsenostiam rozhodla opäť zveriť do rúk kozmetičky mojej Anetky zo salónu Všechno hezky a vypočula si všetky jej rady a i keď pomaly verím, že sa nejaké zmeny dejú. Možno navonok a i vo vnútri sú tie zmeny není veľmi viditeľné alebo vôbec nejaké, ale nalákať na pozretie videa prísľubom účinnej rady, ktorá zmení tvoj život, nebude moja šálka kávy. Zmeny prichádzajú potichu, pomaly. A ja som si uvedomila, že to, ako vnímam seba a svoje telo, veľmi záleží od toho, ako sa k nemu a sebe v ten deň správam. Toto nie je video o tom, ako som prekopala svoj život a jedného krásneho dňa začalo byť všetko jednoduchšie. Práve naopak, je to video o tom, ako som v mnohých veciach úplne stratená a neskúsená. Stále čakám, kedy vyjde viac slnka a YouTube a TikTok zatváram, až keď idem spať. Už takmer rok neúspešne hľadám psychiatra, ktorý by mal čas na moju diagnózu. V prítomnom okamihu sa nachádzam asi 2 minúty zo dňa, intenzívne pociťujem ekonomickú krízu a dokonca po viac než roku a pol abstinencie sa mi z ničoho nič vrátilo neuveriteľné nutkanie piť alkohol. Nutkanie, ktoré som predtým nemala ani len prvých pár mesiacov triezvosti. V byte mám nekonečný neporiadok, nikdy nekončiacu veľkú kopu špinavého prádla, zabudám sa starať o svoje kvety, nestíham nakupovať, variť si jedlo, pijem oveľa viac kávy, než by mi moje úzkosti dovolili a každý deň si robím starosti s kýmčiho reaktivitou. Neustála obsesia nad vlastnými problémami mi často zakrýva možnosti a perspektívu, ktorú si nevšimnem, pretože som príliš zaujatá tým, čo ma trápi. Stále viac a viac si uvedomujem, že moje očakávania mi ničia radosť zo života, mnoho možností ma paralyzuje a musím zapnúť gombík kritického myslenia v mnohých situáciách. Prijať všetky tieto veci ako súčasť môjho každodenného života mi dáva možnosť si vybrať, ktoré veci mám v ten deň silu riešiť a ktoré nie. Cítim, ako sa uvoľňujem, ako sa zvyšuje moja kreativita. Dokonca si občas poviem, že niečo nevyriešim a počkám, ako sa situácia vyrieši sama predtým, než začnem konať. A občas, naozaj len občas, sa cítim slobodne.